Takže ahojte priatelia. Zajtra je protest a dúfam, že prídete aj vy po celom Slovensku. Zajtra to opäť vypukne v Bratislave, v ostatných mestách, vo viacerých mestách, aj okresných, aj krajských, aj menších mestečkách to vypukne. U nás tentoraz v Lučenci protest nebude, ale zúčastním sa ako aj minulý krát, tak aj tentokrát sa zúčastním v Rimavskej Sobote o 17:30 na námestí. Takže priatelia z Lučenca, okolia, Krtíša, Rimavskej Soboty a tak ďalej, príďte do Rimavskej Soboty a poďte podporiť protest. Dosť bolo Fica, dosť bolo zlodejov, neťahajte nás do Ruska. Chceme byť v EÚ, chceme byť v NATO a nezabúdajme, že Slovensko je Európa. Takže vidíme sa zajtra 17:30, Rimavská Sobota, námestie.